Stres v 21. storočí je veľmi rozšírený. V podstate sa stal takmer neoddeliteľnou súčasťou nášho života. Či už ide o náročné pracovné povinnosti, neustále online pripojenie, finančné starosti alebo osobné problémy, tlak na nás pôsobí zo všetkých strán. A nie nadarmo sa o ňom hovorí ako o tichom zabijákovi dnešnej doby. Ale prečo je stres tak rozšírený práve v dnešnej dobe a aký má vplyv na naše telo? To si teraz povieme. Dnešný svet sa vyznačuje rýchlym tempom života, máme viac povinností a neustále sme bombardovaní informáciami a vysokými nárokmi na výkon. Sociálne siete nám umožňujú byť v neustálom kontakte s ostatnými, čo však nemusí byť vždy výhoda, no hlavne vytvárajú tlak na to, aby sme boli úspešní a dokonali. Častokrát zažívame neistoty, ekonomická nestabilita, politické zmeny a iné globálne problémy vytvárajú pocit neistoty a strachu. Tendencia k dokonalosti, perfekcionizmus a neustále porovnávanie sa s ostatnými môže viesť k vysokým nárokom na seba samého a následnému stresu. Snaha zvládnuť viacero úloh súčasne, tzv. Multitasking, môže viesť k preťaženiu a pocitu, že nestíhame. To a mnoho ďalších vecí vedú k zvýšenému stresu. Dlhodobý stres má negatívny vplyv na celé naše telo. Môže spôsobiť fyzické problémy ako bolesti hlavy, problémy so spánkom, tráviace ťažkosti, oslabenie imunity, zvýšený krvný tlak až po srdcové problémy. Okrem toho môže viesť k psychickým ťažkostiam ako je úzkosť, depresia, podráždenosť, znížená koncentrácia alebo dokonca problémy s pamäťou. Stres tiež oslabuje náš imunitný systém, čo nás robí náchylnejšími na rôzne choroby a môže dokonca urýchliť proces starnutia. Je dôležité si uvedomiť, že stres je prirodzenou súčasťou života. Vytvárať si očakávania, že už nikdy nechcem cítiť stres, sú nereálne. Naopak niekedy istá miera stresu môže byť prospešná a tu spomeniem dva výrazy. Jedným z nich je eustres, druhým je distres. Jeden nám pomáha, ale druhý naopak nie. Eustres je často označovaný aj ako pozitívny stres. Je to typ stresu, ktorý nás motivuje, dodáva nám energiu a pomáha nám dosahovať naše ciele. Môžeme ho prirovnať k zrušeniu pred dôležitou udalosťou, ako je napríklad prezentácia alebo prvé rande. Eustres nám pomáha vyrásť, učiť sa novým veciam a prekonávať svoje obmedzenia. Pokiaľ však presiahne istú úroveň, môže sa zmeniť na škodlivý distres. Jedná sa teda o negatívny stres. Je to typ stresu, ktorý preťažuje náš organizmus a spôsobuje nám nepríjemné pocity, ako je úzkosť, podráždenosť alebo vyčerpanie. Dlhodobý distres môže mať vážne dôsledky na naše fyzické aj psychické zdravie. Aká je reakcia tela na stres? Stres je komplexná reakcia nášho organizmu na podnety, ktoré vnímame ako hrozbu alebo výzvu. Je to, ako by náš organizmus stlačil pomyselné tlačítko s nápisom pohotovosť. Keď sa ocitneme v stresovej situácii, náš mozog spustí tzv. Reakciu boj alebo útek. Táto reakcia je evolučne stará a slúžila našim predkom na prežitie v nebezpečných situáciách. Dnes sa však často aktivuje aj v situáciách, ktoré nie sú pre život ohrozujúce, ako je napríklad dôležitá prezentácia alebo pri rôznych termínoch. Čo sa deje v našom tele počas stresovej reakcie? Všetko sa začína v mozgu. Konkrétne v časti, ktorá sa volá hypotalamus, ktorý zistí, že sme vystavení stresu a vyšle signál hypofýze. Táto žľaza uvoľní hormón, ktorý stimuluje nadobličky. A tie začnú reagovať na tento signál a začnú produkovať dva hlavné stresové hormóny. A to je kortizol a adrenalín. Kortizol zvyšuje hladinu cukru v krvi, potláča imunitný systém a zvyšuje krvný tlak. Adrenalín zase zvyšuje srdcovú frekvenciu, dýchanie a prietok krvi do svalov, čím pripravuje telo na fyzickú aktivitu. Fyzické prejavy stresu sú nám všetkým dobre známe. Je to napríklad zrýchlený tep, búšenie srdca, zrýchlené dýchanie, hyperventilácia vedúca k točeniu hlavy, k závratom, zvýšený krvný tlak, potenie, zvýšené napätie svalov, ktoré dlhodobo spôsobí rôzne bolesti, migrény. Ďalej sú to zmeny v trávení, zápcha alebo hnačka a oslabenie imunity sú len niektoré z nich. Okrem fyzických prejavov sa stres prejavuje aj na našej psychike. Môžeme pociťovať úzkosť, podráždenosť, problémy so spánkom, zníženú koncentráciu a zmeny nálad. Dôsledky dlhodobého stresu sú naozaj vážne.
Ak stres pretrváva dlhodobo, môže viesť k rôznym zdravotným problémom, ako sú napríklad srdcovo-cievne ochorenia, vysoký tlak, obezita, cukrovka, problémy s trávením, dokonca aj depresia. Mnohí z nás si spájajú priberanie s nadmerným príjmom kalórií a nedostatočným pohybom. Avšak existuje aj ďalší faktor, ktorý môže významne ovplyvniť našu váhu, a tým je stres. Aj keď to môže znieť prekvapivo, stres a priberanie sú naozaj úzko prepojené. Keď sme vystavení stresu, naše telo reaguje uvoľňovaním stresových hormónov, najmä spomínaného kortizolu. Tento hormón má za úlohu pripraviť naše telo na boj alebo útek, čo v minulosti bolo naozaj nevyhnutné pre prežitie. Dnes však často reagujeme na stres aj v situáciách, ktoré nie sú život ohrozujúce, a dlhodobé pôsobenie kortizolu môže mať negatívny vplyv na naše zdravie, vrátane našej hmotnosti. Kortizol ovplyvňuje metabolizmus tak, že podporuje ukladanie tuku najmä v oblasti brucha. Tento typ tuku je spojený s vyšším rizikom mnohých zdravotných problémov. Stres môže spôsobiť, že budeme pociťovať väčší hlad, túžbu po nezdravých potravinách, ako sú sladkosti a rôzne tučné jedlá. Toto sa často označuje aj ako emocionálne jedenie. Stres často vedie k problémom so spánkom, čo môže ďalej narušiť hormonálnu rovnováhu a opäť zvýšiť chuť do jedla. A taktiež, keď sme vystavení stresu, často máme menej energie a motivácie na cvičenie. A ako už bolo spomenuté, stres často spôsobuje ukladanie tuku v oblasti brucha. Tento typ tuku je metabolicky aktívnejší a produkuje viac zápalových látok, čo zvyšuje riziko vzniku rôznych ochorení. Ako bolo spomenuté, srdcovo-cievne ochorenia, diabetes a dokonca niektoré druhy rakoviny. Poďme si teda ešte niečo povedať aj o emočnom jedení. Aký je rozdiel medzi emočným a fyzickým hladom? Ako rozoznať, čo skutočne naše telo potrebuje? Často si myslíme, že keď máme chuť na jedlo, naše telo nám jednoducho signalizuje, že potrebuje energiu. Avšak nie vždy je to tak. Niekedy siahame po jedle nie z fyzického hladu, ale z dôvodu našich emócií. Mnohí z nás siahame po jedle, keď sa cítime unavení, vystresovaní alebo jednoducho znudení. Často si však neuvedomujeme, že tento jav sa nazýva emocionálne jedenie. Alebo inak sa môže nazývať aj emočné jedenie. Emočné jedenie je, keď používame jedlo ako spôsob, ako zvládnuť naše emócie, ako je napríklad stres, smútok, nuda, osamelosť. Namiesto toho, aby sme sa zamerali na príčinu našich pocitov, snažíme sa ich utišiť jedlom. Rozlíšenie medzi týmito dvoma typmi hladu môže byť náročné, ale určite nie je nemožné. Všímajte si tieto rozdiely. Fyzický hlad sa objavuje postupne a je spojený s fyzickými pocitmi, ako je škrkanie v bruchu, závraty. Emočný hlad sa môže objaviť náhle a je často spojený s konkrétnymi situáciami alebo emóciami. Pri fyzickom hlade si zvyčajne vyberáme vyvážené jedlo, ktoré uspokojí naše telo. Naopak pri emočnom hlade často túžime po konkrétnych potravinách a mnohokrát sú to tie nezdravé sladkosti, čipsy, tučné jedlá, ktoré nám poskytujú okamžitú úľavu. Fyzický hlad je zvyčajne postupný a dá sa uspokojiť primeraným množstvom jedla. Naopak emočný hlad môže byť veľmi intenzívny a môže viesť k prejedaniu, aj keď už nie sme fyzicky hladní. Po uspokojení fyzického hladu sa cítime sýty a spokojní. Po emočnom jedení sa často dostaví práve že pocit viny, hanby alebo nespokojnosti. Ak dokážeme rozlíšiť emočný hlad od fyzického, môžeme lepšie kontrolovať svoje stravovacie návyky a dosiahnuť svoje ciele v oblasti zdravia a chudnutia. Keď si uvedomíme, že siahame po jedle z emočných dôvodov, môžeme si vybrať zdravšie spôsoby, ako sa s týmito emóciami vysporiadať. A ako zvládať emočné jedenie? Snažte sa identifikovať, čo skutočne cítite. Je to hlad, alebo je to skôr stres, nuda, smútok, radosť, alebo aj iná emócia? Uvedomte si, že nemusíte zajedať len negatívne emócie, ale aj tie pozitívne. Namiesto toho, aby ste siahali po jedle, skúste sa venovať iným aktivitám, ktoré vám pomôžu upokojiť sa. Napríklad prechádzka, rozprávanie sa s priateľom. Skúste si možno viesť denník. Zapisujte si, čo jete, kedy jete a hlavne, ako sa pri tom cítite. To vám pomôže pomôcť identifikovať spúšťače emočného jedenia. Rozlišovanie medzi emočným a fyzickým hladom
je dôležitým krokom na ceste k zdravšiemu vzťahu k jedlu. Ak dokážete identifikovať a zvládať svoje emočné potreby, môžete dosiahnuť trvalé zmeny vo svojom stravovaní a zlepšiť svoju celkovú pohodu. Reakcia tela na stres je komplexný proces, ktorý má za cieľ pripraviť nás na zvládnutie náročných situácií. Avšak dlhodobý stres môže mať negatívny vplyv na naše fyzické a psychické zdravie. Preto je dôležité naučiť sa zdravé spôsoby zvládania stresu, ktoré si teraz prejdeme. Určite ste už počuli o dýchacích cvičeniach, relaxačných cvičeniach, ale rozumiete tomuto mechanizmu, ako vôbec fungujú? Relaxačné techniky, najmä tie založené na dýchaní, majú hlboký vplyv na náš fyzický aj psychický stav. Ich účinnosť je podložená výskumami a spočíva v komplexnom pôsobení na náš nervový systém a fyziologické procesy. Prečo a ako to teda funguje? Skúsim vám to nejako vysvetliť. Keď sme vystavení stresu, náš sympatický nervový systém sa aktivuje a pripravuje telo na boj alebo útek. Po odznení nebezpečenstva sa aktivuje druhý, parasympatikový systém, ktorý nás uvedie do stavu pokoja. Pri pretrvávajúcom strese sa však táto funkcia narúša a oslabuje sa vplyv parasympatika. Relaxačné techniky, najmä hlboké dýchanie, aktivujú a osilňujú parasympatikový nervový systém a dostávajú vzájomné fungovanie týchto dvoch systémov do rovnováhy. Rovnako je to s amygdalou. Amygdala je časť mozgu, ktorá je zodpovedná za spracovanie emócií, najmä strachu a úzkosti. Pri relaxačných technikách sa zníži aktivita amygdaly, čo vedie k zníženiu pocitov úzkosti a stresu. Prefrontálny kortex je časť mozgu, ktorá zodpovedá za vyššie kognitívne funkcie, ako je plánovanie, rozhodovanie, regulácia emócií. Relaxačné techniky podporujú aktivitu tejto časti mozgu, čo nám umožňuje lepšie zvládať stresové situácie. Hlboké dýchanie spomaľuje srdcovú frekvenciu, znižuje krvný tlak, uvoľňuje svalové napätie. Tým sa telo dostáva vlastne do stavu relaxácie. Keď sa sústredíme na dýchanie a naše telo, odvádzame pozornosť od stresových myšlienok a obáv. To nám umožňuje získať nad nimi väčšiu kontrolu. Myslenie sa nedá zastaviť, dá sa len usmerniť naša pozornosť, čiže ktorej myšlienke sa budem venovať a ktorej nie. Relaxačné techniky taktiež podporujú uvoľňovanie endorfínov, ktoré pôsobia ako prirodzené analgetika a zlepšujú našu náladu. Okrem fyziologických účinkov majú relaxačné techniky aj významný psychologický dopad. Pravidelné praktizovanie týchto techník môže viesť k zvýšeniu sebavedomia, lepšej schopnosti zvládať emócie, zvýšeniu odolnosti voči stresu, zlepšenie kvality spánku, vedomému prístupu k životu, čiže sa učíme žiť v prítomnom okamihu a viac si užívať život. Dýchanie je niečo, čo robíme automaticky po celý život. No viete, že správne dýchanie môže mať naozaj obrovský vplyv na naše zdravie a pohodu? Ako som spomenula vyššie, dýchové cvičenia sú jednoduchý a účinný spôsob, ako upokojiť myseľ, znížiť stres a zlepšiť celkovú pohodu. Poďme si to vyskúšať hneď teraz. Polož si ruku na brucho. Pri nádychu sa snaž nafúknuť brucho ako balón. Pri výdychu ho pomaly vypúšťaj. Dýchaj nosom a snaž sa, aby výdych bol dlhší ako nádych. Tým sa stimuluje parasympatikový nervový systém, ktorý je zodpovedný za relaxáciu. Môže si popritom predstavovať, respektíve sa zameriavať na rôzne časti tela od hlavy až po prsty na nohách. Pri každej časti si predstav, ako sa uvoľňuje napätie, ako napätie z tejto časti odchádza a strieda ho uvoľnenie. To pomáha uvoľniť svalové napätie a zmierniť stres. Obrovská výhoda je, že dýchové cvičenia môžeš praktikovať kdekoľvek a kedykoľvek. Myslíte ale na to, že k tomu, aby ste pocítili účinky, treba cvičiť pravidelne každý deň, aj keď len pár minút. Účinky dýchových cvičení sa neobjavia hneď. Buďte trpezliví a pravidelne ich praktizujte. Dýchanie je kľúčom k nášmu zdraviu a pohode. Investujte pár minút denne do týchto jednoduchých cvičení a uvidíte, ako pozitívne to ovplyvní váš život. Ďalšou užitočnou technikou je autogénny tréning. Link na ňo nájdeš pod týmto videom. Autogénny tréning je účinná relaxačná technika, ktorá nám umožňuje dosiahnuť hlboké uvoľnenie tela a mysle. Je založená na princípe autosugestie, čo znamená, že si sami navodzujeme stavy hlbokého uvoľnenia prostredníctvom opakovaného mentálneho tréningu.
Pri autogénnom tréningu sa sústredíme na pocity ťažoby a tepla v rôznych častiach tela. Tieto pocity postupne vyvolávajú uvoľnenie svalov, spomalenie srdcového tepu a zníženie krvného tlaku. Tým sa aktivuje opäť náš parasympatický nervový systém, ktorý je zodpovedný za relaxáciu. Postupným opakovaním týchto cvičení sa naučíme uvoľňovať celé telo a dosiahnuť hlboký stav relaxácie. Autogénny tréning je vhodný pre každého, kto sa chce naučiť relaxovať a zvládnuť stres. Je to bezpečná metóda, ktorá sa naozaj môže využívať v každom veku. Skúste si to už dnes zaradiť do rutiny, takisto ako nácvik dýchania. Každý deň si ho opakujte pár minút. Večer pred spáním skúste napríklad zaradiť aj autogénny tréning. Je to skvelý prechod medzi stresom dňa a spánkom. Vymeňte čas na mobile za niečo užitočné pre vás. To, čo do toho vložíte, sa vám určite vráti. Verte mi, viem, o čom hovorím.